jedna tlačka, čo je Samarka, môže byť, trpazlivý, vieš, ako sa usmievaš, povedz, ukáž zuby, dobre, paráda, teba a teba si vyberáme. Teraz si pozrieš nejaké dievčatka, čo povieš, Samarka, vyberieme si nejaké dievčatka. A toto je ťažké, ja by som si vybrala toto dievčatko a vybrala by som si dievčatko. Tak, poďme na to. Takže potrebujeme iba 4 trpazlíkov, takže máme do chlapcov a poprosíme tu naše dievčatka, aby konečne sa ostatné detičky sa zostajú. Tak som 50 minút. Pozerajte naše šeškových trpazlíkov. Poďte trpazlíci k nám. Nemyslíte si hádať, že vás necháme len tak ísť. Otočíme sa pekne ku všetkým, aby ste si videli, akých statočných trpazlíkov